Bali, ostrov turistov. Tento neveľký ostrovček ponúka vyše 400 kilometrov rozprávkových pláží, ktoré obmýva azúrový Indický oceán. Práve kvôli ním sa mierí okolo 1 000 000 turistov ročne, hľadajúc na Bali tropický raj. Exotiku spojenú s luxusom. Má ešte nekomerčnému divákovi čo ukázať? Nusa Lembongan je jedným z mnohých príkladov balijskej symbiózy, kde ruka v ruke dravý turizmus a tradičný spôsob života vytvárajú mozaiku každého dňa. Všetko sa tu točí okolo chaluch a morských rias. Zbieranie, sušenie, triedenie. Skromnosť a jednoduchosť každodenného života ostro kontrastuje s leskom drahých hotelov. Farmy na riasi sa striedajú s oslnivými plážami so silným vlnobytím. V tradičných agabalískych dedinách život pokračuje ako kedysi dávno, založený na pôvodných rituáloch a obradoch. Tenganan je jediným miestom v Indonézii, kde sa vyrába tradičná textília nazývaná dvojitý ikat alebo gringsing. Výroba jedinej šatky môže trvať aj 5 rokov vďaka komplikovanému spôsobu farbenia i tkania. Balíci však veria, že ich ochráni pred zlými silami. Neodmysliteľnou súčasťou každej balijskej dediny sú všade prítomné kohúty. Kohutie zápasy sú najobľúbenejším balijským športom. Víťazný kohút prináša majiteľovi úctu a nemalý finančný obnos. Ten porazený zase chutnú polievku. Hlbšie vo vnútrozemí pokrývajú úrodný ostrov lány rýžových políčok nazývaných Savah. Slnko, monzunové dažde a sopečná pôda sú zárukou úrody až 3-krát do roka. Dodnes sú však obrábané ručne.
Denne sa do polí roznášajú obetiny, aby poprosili bohov o úrodu. Predovšetkým Šrí Dévi, bohyňu ryže. Hinduizmus cítiť na každom kroku. Ako všetko v Indonézii má výrazne svojrázny tvar. Ovplyvnený animistickým božstvom svojich predkov popri hinduistických božstvách sa tešia rovnakej obľúbe i duchovia pre vtelený dohovor a jazier, či pôvodné poľnohospodárske božstvá. Islám zase vnáša monoteistický raz. Všetci balíski bohovia sú prejavom jedinej najvyššej božskej bytosti, nazývanej Sangyangvi Divasa. Chrámy nájdete všade, sú súčasťou každej väčšej domácnosti a rovnako ukryté v hĺbke tropických lesov obývané opicami. Z posvätných rituálov a náboženských slávností vychádza i balísky tanec. Je prepracovaný do posledného detailu, ako sú pohyby očí či prstov na rukách. Rozpráva príbehy z Rámajany a oslavuje miestnych bohov sprevádzaných hrou na gamelany. Bohato zdobené kostýmy a zložitá scéna dotvárajú obraz dokonalého predstavenia. Takého, akým je Bali samotné.